Sobotňajší súboj ligových volejbalistiek mal takú zvláštnu príchuť. Proti sebe stáli hráčky, ktoré donedávna ešte obliekali jeden spoločný dres Slávie Technickej univerzity. Podľa slov trénerky dievčatá odišli do Michaloviec, pretože by si v tejto sezóne v Košiciach asi nezahrali. Prvý zápas, odkiaľ sú aj naše zábery, začali domáce rýchlým štartom a po chvíli viedli 2-0 na sety. Lenže potom prišiel nástup hostí, tie vyrovnali na 2-2. Nasledoval skrátený tretí set, ten lepšie zvládli hostky 12-15, celkovo 2-3 a na zápasy 0-1. Prvé dva sety sme hrali to, čo sme trénovali počas celého týždňa, akurát nám nevyšlo to, že začali našu hru čítať a odhadli alebo odhadovali, kde lopta spadne alebo kde pôjde, jednoducho aký útok alebo akú taktiku sme zvolili. Čiže v podstate môžem zhodnotiť, že teraz vyhral ten lepší, ukázalo sa, že posledný piatý set dopadol v prospech Michaloviec kvôli tomu, že my sme doplatili na naše chyby. Čiže ten piatý set by sa dal nazvať, že zlomový? Piatý set bol zlomový, pretože zo začiatku sme vyhrávali a začali nám potom padať lopty, ktoré sme predtým chytali a vedeli sme to uhrať. Druhé stretnutie sa hralo po polhodinovej prestávke, ale už v réžii domácich hráčoch. Zápas sa skončil 3-1 pre Sláviu. Naše sú v tabulke po 9. kole na 3. mieste so ziskom 23 bodov. Michal Savko, Televízia Naša.